Na začiatku informácie upozorňujeme, že nasledujúci záber je nevhodný pre maloletých divákov a citlivé povahy. V piatok 1. novembra tesne pred poludním sa nečakane zrútil betónový prístrešok na vchode do nedávno rekonštruovanej železničnej stanice v Novom sade. Na záberoch z bezpečnostných kamier je vidno, ako ľudia vchádzajú a vychádzajú z budovy stanice a sedia na lavičkách, keď sa na nich náhle zrútila táto betónová konštrukcia. Pri tej príležitosti zahynulo najmenej 14 osôb a tri osoby sú zranené. Na miesto tragédie sa dostavili početné vozidlá pohotovosti policie a hasičov. Akcia vyslobádzania obetí a záchrany zranených osôb spod zrúcaného betónu trvala dlho do noci. V súčasnosti prebieha forenzné vyšetrovanie.